Ja som vás prvýkrát v médiách videl tak pred 3-4 rokmi a vtedy som si tak osobne povedal, že na Slovensku asi nie je rakúskejší ekonóm ako vy. No, to by som sa asi trochu hádal. Máme tu napríklad Ďura Karpiša, ktorý určite je silnejší Rakúšan ako ja. No, z tých vašich vyjadrení s ním prešli pravicovejšie Ďuro Karpiš. Pravicovejšie môže byť, ale rozhodne by som si nedal nálepku, že som Rakúšan. To, čo robím, je, čítam, spoznávam veľa názorov a tie názory, ktoré mi prídu logické, ktoré mi dávajú zmysel, ktoré sa zdá, že súhlasia so skúsenosťami a s históriou, tak tie si nejakým spôsobom zapojím do svojej ideológie a tu potom presadzujem. Takže je mi jedno, či je to názor v zásade správa alebo zláva, samozrejme viac tých zmysluplných je správa, ale zrovna tú nálepku Rakúšan by som si nedával. A váš prístup k rakúskej škole? Veľmi pozitívny určite. Pozitívny. Ja pamätám si vás v jednej lampe, to bolo v roku 2012, a vy ste sa tam vyjadrili, že naše bankovníctvo má systémový problém, a to sú frakčné rezervy. Súhlasíte stále s týmto? Nielen naše, ale globálne bankovníctvo má tento problém. Takže určite áno, čím ďalej tým sa len potvrdzuje, že zdá sa, že som mal pravdu. Som samozrejme tí Rakúšani, ale v každom prípade kríza každý deň ukazuje, že práve banky sú tým kľúčom, ktorý, pokiaľ sa nám nepodarí nejakým spôsobom odomknúť, tak tá kríza sa bude len zhoršovať a môže skončiť práve hyperinfláciou, ktorej to pomáhajú banky. A možno to, čo by som k tomu dodal ešte to, že to nie je len môj názor, ale postupne čím ďalej, tým viac erudovaných ekonómov a v podstate ekonómov, ktorí stoja na vysokých postoch v významných inštitúciách, zdôrazňuje, že práve bankový sektor vytvára nestabilitu tým, ako funguje. A mne ide hlavne o tie frakčné rezervy. To je ten základ nestability, áno. To znamená, že bankovníctvo, povedzme na zlatom štandarde, by fungovalo? Určite áno, fungovalo dlhé stovky rokov, prečo by nemalo fungovať aj v budúcnosti. Naopak, frakčné rezervy je práve ten prvok nestability, ktorý ohrozuje fungovanie. Ale v bankovníctvu na zlatom štandarde by tiež mohlo generovať frakčné rezervy. Mohol, určite, ale tam je zase druhá stránka celej veci a to je to, že v takomto systéme môžu banky skrachovať. To znamená, jedna banka, ktorá ide do príliš veľkého rizika, môže v konečnom dôsledku skrachovať. Ale to môže aj v dnešnom systéme. Nemôže. To je ten problém, že nemôže, pretože tie frakčné rezervy sú také nízke oproti tej bilanci banky, že jednoducho tým ohrozí banka, ak sme videli obyčajná malá banka, ako Lehman Brothers, ohrozí celý svet. Takže tá páka, ktorú je momentálne v súčasnosti, je oveľa väčšia práve na základe systému frakčného bankovníctva, ako kedy bola v zlatom štandarde. To znamená, že pre vás nie je problém v centrálnej banke, ktorá má možnosti vyplatiť? Tých problémov je viac určite. Centrálna banka je ďalšia z tých vecí. A to sú asi dva základné kamene problémov súčasného bankovníctva, znamená frakčné bankovníctvo plus centrálne plánované bankovníctvo a dokopy tieto dva systémy tvoria práve ten problém, ktorý momentálne máme. Viete povedať, ktorý z tých problémov je väčší? Ťažko povedať, obidva by viedli k tomu istému. To znamená k kolapsu systému. To znamená, že frakčné bankovníctvo, kde by nebola centrálna banka, ktorá by to mohla celé vyplatiť, by takisto spelo k nejakému kolapsu? Určite. Nie asi až takému veľkému ako momentálne, pretože, ako som povedal, dôležité je ten moment, aby banky, ktoré sú v stratách, respektíve nemajú šancu na prežitie, tak by mohli skrachovať. A to samozrejme nevytváralo také veľké výkyvy na finančnom trhu, ako možno vidíme, alebo budeme vidieť, ale jednoducho tiež to spôsobovalo veľkú nestabilitu. Ale rozhodne to je menej nestabilný prvok ako centrálne bankovníctvo. Vo veľa vašich textoch hovoríte, že deflácia je veľkým strašiakom pre ekonomiku. Môžete to nejak popísať? Vieme, že deflácia sama o sebe nie je problém. Deflácia je problém vtedy, pokiaľ sa aplikuje na systém, ako máme momentálne. To znamená na systém práve frakčného bankovníctva, ktoré je založené na tom, že objem úverov musí iba rásť. A jednoducho preto je deflácia problém, lebo pokiaľ máme defláciu, tak objem úverov rastie, ale síce oveľa menej vzhľadom k HDP, ako keby sme mali infláciu. Práve to je problém, že
deflácia nekompatibilná s súčasným stavom svetovej bankovníctva. Takže defláciu vnímate ako problém iba v takéto nafúknutej úverovej bubline? Iba v kontexte nastavenia bankového systému, nie ako problém, keby sme mali, povedzme, bankovníctvo založené na zlatom štandarde.